sme chceli zrušiť. Ale ako zastaviť nákup zdravotníckej techniky v nemocniciach, lebo nové prístroje netreba? Nezvyšovať platy všetkým lekárom, ale len tým, ktorí podali výpovede. No prepáčte, tak toto neprijímam. V piatok bolo na stoloch nemocníc presne 2023 výpovedí, preto sa hľadá riešenie, ako zabezpečiť zdravotnú starostlivosť, ak lekári skutočne odídu.